Počas veľkonočných sviatkov sa v Partizánskom konal tradičný ekumenický sprievod. Zúčastnili sa ho predstavitelia a veriaci všetkých štátom registrovaných cirkví pôsobiacich na území mesta. Veriaci prešli ulicami od kostola v Šimonovanoch až do centra Partizánskeho. V jednotlivých chrámoch sa pomodlili a cirkevní predstavení predniesli svoje príhovory. To veľkonočné posolstvo je aj o smrti, ale aj o zmrtvých vstaní. Veľká noc nepopiera skutočnosť smrti. Vôbec nie. Ale príbeh sa nekončí smrťou, nekončí pri kríži alebo pri zapečatenom hrobe. V skutočnosti Veľká noc nemá koniec. Duchovné posilnenie zakončili v kostole Božského srdca Ježišovho, kde sa im prihovoril aj primátor mesta.